Čaute ľudia, dneska si zahráme ruskú hru a som tu môj kamoš Petr. Čaute, čaute fanúšikovia, ja som volám Peter. Táto hra sa... Moment, poď som našiel kód. Čo si tam našiel kód? Kód nejaký, počkaj, kde sa to baglo? To som ja už videl. Kde sa to baglo, Peťo? Musíme sa resetnúť. Áno, zašam. Tak sa usadí, ja nepotrebujem. A teda... A ja viem, že to je Môžeš... No, tak hráme. No. Nie, Tak pôjdeme. Moje meno si nevšímajte. Počuješ? On ide, utekaj. Utekaj. Za mňa utekaj, ja tu všetko viem. Je toto ruská hra, takže... Utekaj za mňou, ja som už... Ja som túto hru ešte nehral, Peťo už ju hral na novom mobile som. Už... Pane Bože. Aha, to je gula. Áno, musíš ju zjesť. Zjedol som ju. Ja Ideš? neviem ju zjesť. Ečko. Ja proste nie som taký. Poďme. Bože môj, tento zvuk. Bež, on ide. Nestihol som zlatý zjesť. Zabil nás. A tak sa pozri, čo tu bude. Ja nemám. Ideme inú hru? Nie, veď toto chvíľku sa skončí. To ty nepochopíš, lebo tam je polský, ja som to už čítal tam. Ďakujem ti, že si išiel do tej hry. Takto tu pekná. Druhých, ja som od tvojho predmes v mojom obchode pre teba odkončil. Vidíme tam muž, vie po rusky. No kamož vie po rusky. Bože, hráčiky naše vypadne močka, bože, to sa zabíjaš. Treba. Ja si... Za mnou rád pohľad. Zaujímavé. Ja sa idem napijem. Zaujímavé, čo sa teraz deje za tvojim monitorom? Alebo v druhých virtuálnych hrách. Ja to viem, že ešte je rôzne svety pre Blobtop. Ja som nestihol preložiť. Možno, že tam Jež je normálny ani zabijak. Ach, ešte som zabudol všetko tak. No toto už není veľmi také vážne. To už on teba pustí. A potom ešte pôjde ku mne do obchodu. Ja viem, že keď som nachádza obchod, ale neviem presné miesto, ale viem, že tam nie. Tak ideme? Hej, ja sa hýbať nemôžem, Nastro. Ja sa potrebujem eštať. Štátni sa. Skúsim kód dať. Ten, že čo si videl? A to je. Takže vieš, že mne tu jedenkrát Ruska písala. Ruské dievča mi tu písala. A ty? Ani som jej neodpovedal. A
Co napisała? Niebieska kłamstnica. Co napisała? Nie, ja nie budem wrażać. Co? Why? Powiedz o mnie. Idziemy! Zabije. Widzisz, on teraz je za mną. Widzisz, on za mną. Widzim go. Uciekaj. A tu to wychodź. Chodź, piosenka nie dostaje, słabo. Ale i tak będziemy musieć gdzieś, no bo to jest napisane, poczekaj, wiecie. No, przetrę. Ciebie trzeba naść 8 guli na to, aby trafić do bicia. Pozwól, ja mam już 155 tych to. Zejdziemy. Mamy. Ale nie, no Bloxą. Ja są teraz najwyższy na tej to karcie. Ja mam 2, a 155. Widzisz, on jest tam, widzisz on. Widzisz, jaki wyjdzie. Idziemy. 3, 2, 1. Idzie, weź. Tutaj nie jest napisane. A, to nic, tam nic. Ty woła. Idzie za mną. Chodź, Semka. Gdzie są teraz ja? Nie, on ma zabije. On nas chce zabić. Uciekaj inaczej. A to co jeszcze? No bo mnie zabił. Co? Ja uciekam. Oj, budę sobie nie. Będzie pomali. A jeszcze ten to idzie za mną. Poczuję cię. No zabił. On mnie zabił. Gdzie na mnie? Uciekam. Ano. Ja sam zabiał się zabiał na odbu. Zgłosił was. Aha, to i on. Co się przekładał. Co? A, trafił się ku niemu. No tam nie nic aż takie ważne. Dobra, ja bym się něco inné počula. Nie, podne do zbiera. Ja bude to až moc náročné. Ale tam bude ich aj viac, możesz więcej pomocą zbierać. Tam budú aj secret bude, ktoré nebudeš vidieť. Mohli bychom potom někdy zkusit bojit bow, teraz. Veď iba potom natočíme a zase druhé video pôjde. Čak jak to Video chceš. 2 hodiny. To je ťažké naraz. Tak čakaj, kým teba pustí. Jsem šel ten bojit bow, teraz. Bojit bow je docela dobrá hra. Tu ku mne kto prišiel nenormálne? No pozri, toto sa volá... Tebe niečo padlo. Píky 10. Ne, ti padlo. To je na chrbát. To si tak počešeš chrbát. Aha. Káš? Tu? Koľko hodinky. Ryba. Fishing, chytanie ryb. No čo si už tam? Kedy už ideš? Neviem, ešte niečo babo. Co by ja ešte? Stále niečo baboce. Vyčko, tu si vyber, ktoré ti dám potom na okno. Halo. Počúvaš ma? Áno. Ktoré ti dám? Oj. Dobre, hľadaj ma tam. Chytil ťa. No, ale nie všetko. No to to môžeme nechať. No. To môžeme nechať. Čo ti má? Semnak, ale to ti nenalečím všetko na okno. Aj do obývačky. Som späť. Som späť, Peťo. Dobre, ja som tiež tu. Kam mi sa to zase baglo? Tak No musím. táto hra je ľahká. Nič ťažko není. Ale ja neviem, že aký to bol. No ja si pamätám, že ja som jedenkrát dopadol. Možno, že jeden, 2, 3, 4.
neviem, no ja som... Poďme bojť dvou, toto je zabukované docela, mi príde. Poďaček za mňou. To už bolo. Ale štát. Dá si užíval. No dobre, toto bolo všetko naše video. Není. Ideme si dali ešte bojť dvou. Dobre, ja sa tiež nevávam. Toto je moje... Počkaj, u mňa zamrzol počítač. Toto som ja a môj účet. Keď chcete, môžete ma follownúť. Si ma môžete pridať. Pridávam friendy, takže tak. Kto... Že spejeme takú akciu, kto dá subscribe, toho dáš do friendov? No napríklad, ten, kto dá koment a like, tak toho si A ešte pridám. subscribe. Môže byť. Subscribe. To nevidím, kto má subscribe. No dobre. A lajky tiež nevidno. Som si takúto slovenskú mapu nakreslil No sám. toto je čo? Toto. Ale dobrý si mal tie videá. Skúsme Dusty Trips. Aký tips? Ty Dusty myslíš Trip. DOS? Dusty Trips. Dusty Trip. Dobre, ideme radšej na teba sa prihlásiť, počkaj, že počítať za mňou. Joj. Oj, prečo mne to vyšlo? Nejaké dlhé video sa vydajú. 11 minutiek len. Robo špeciál za 30 minút. Nie, že ako vtedy sme začali iba 1 sekundu a všetko. Ne, 12 minút. Bože. Možno, že spravíme radšej druhú časť. Ozveme sa, keď sa nám to načíta. Tak ľudia, prepačte, hráme Murder Mystery. Samozrejme som zase zabudol natáčať. Teda, tak nešlo nám Dusty Trips. Dohodli sme sa. Peťo sa teraz len joinol. A ja zatiaľ už hrám len. Ten Dusty Trips nebol najlepší. Takže máme tu teraz. Oj. Poďme teraz počítať. Tak. A hej, daj join na mňa. Čo mne... Ja som sa rozpal niekde okolo nejakej dievčiny. To je čo? To sa musíš tu schovávať? Nie, to je Murder Mystery, bude šerif. Murder, A kde si? Pedro teba už hľadá. Kde si, na východe? Alebo na západe? Ja som v hre už. Aj ja. I don't. Ale nevidím teba. No. Počkaj, to si ty teraz, počkaj. Ja som v hre, ty ma Zastav sa. Čakaj. Ne. Nie. Kam on ma zabil? Už si v hre, mám ísť semka do tohto zámku? Tuto som. Teraz skáčam. I don't know som napísal, neviem. Vidím ťa. Prestaň skákať, nedávam. No. Ja som písal, no medzi tým zabыл. Ale potom treba ešte toto vyjezať v tento moment. Kde si sa zmizol? A teraz sa otoč niekam. Lepšie? No, ľudia, takže ja som písal, že neviem, I don't know, kto viem angličtinu, tak určite vie, A ja viem, čo to znamená. ruštinu. On vie ruštinu, akože fakt, že fantasticky, aj keď je Slovák. A toto kto tu zdol? A kde si sa zmizol? Ja teba zase neviem. Vidím. A poďme už začať. napíšte do komentárov. A mne to kde dalo?
Murder. Ty vole, inocent, ja som inocent. Čože si? Ešte raz. Ja som. Murder mi dalo nejaký. To znamená, že zabíjaš. Viete, komu ešte nikdy nehral Murder Mystery. A ako mám zabíjať? Nožík dajú. Počkaj. Ja nemôžem. Musíš sa odsunúť Ja kameru. viem, ja som už vedel. A bacha na šerifa, ten ťa vie zabiť. Ja si samozrejme na teba budem dávať. Zabil ťa. No. Ja neviem. To je hra normálna. Lenže keď vieš, život je kurva. Takže ty musíš dávať... Ej, ja teba pribijem, ty. Tak ty si musíš dávať pozor a potom aj zabíjať. A keď zabiješ všetkých, tak to máš výhru. A keď si šerif, tak máš za cieľ nájsť murdera a zastreliť ho. A keď si innocent, tak buď môžeš byť hero, alebo sa schovávať a utekať. Ja sa budem radšej schovávať a utekať, keď budem hero. Či innocent je, keď si. Buď môžeš byť hero, keď zoberieš zbraň. Innocent? Toto vylejete. Neviem, či je to pravda, toto vylejete. Čo? Sa vyleje. Počkaj, mne už sa číta. Sejte to dám na skývy. Dobre. Innocent. Tiež som. Teda nebudeme si hovoriť, to sme, ani to bolo zaujímavé, že? Ale čo mám teraz vraviť? Ale čo mám teraz sa schovávať? Schovávať, hej, zbierať koní a tieto veci. A keď chceš zabiť murdera a šerif umre, tak ty mu môžeš zobrať zbraň a zastreliť ty oného. A z teba sa stane hrdina Bože. potom. Toto je nejaký duch. No máme event. Ale veď ja mám Halloweenský. Ja mám nožík. A keď už je zima, no. O nie, on ide na mňa. Ale neviem, že kto pri mne. To je tiež innocent. A kde sa vôbec nachádza? Liquid Smoke. Podľa mňa ja som toto už hral niekedy. Ja som nič nepochopil, ale išiel som. A kde sú coiny? To sú cukríky teraz, lebo je Halloween, nie? Takže Halloween už bol. teraz, no neviem prečo. Ono je do dlho tu. O, čau. A keď budeš zbierať tie cukríky, tak dostávaš odmeny. Čau. A čo, už si zľadávam? Ona mi zoberie cukríky. Daj mi cukríky do teba zadíky. Kamo, kto je murder? Ona, tá fialová. Rúžová teda. Ja som videl, ona ide za mnou. Zabila ťa. Kto je šerif? Ona mi zabila. Ten šerif ma zastrelil. Ja teba už vidím. To som ja, toto. Ten šerif sa zbláznil. Asi. Tak sme sa mali schovávať tak na to, aby nás nikto nevidel a nás videli 50 ľudia. Asi tak. Aha, ja si teraz môžem zobrať jeden tento meč. Teda taký oný. Climb. Myškovi je ľahšie. Ako... Vidíš, čo som dostal? Čo? Wow. To u tohto dostaneš. To je taký battle pass. Mám F-ko. Teda si To battle... si musím kúpiť. Nemusíš. Chod do toho battle pass. Battle pass. Ja si potom budem vyberať. Zas mi seklo. What is wrong with this game? Neviem, no mňa dalo do hry a vyhodilo mňa. Nedalo do hry a vyhodilo mňa. Zrazu hry. A potom mi ukazuje, že nejakú cudzú zabil ten. A teraz čo si mám dať? Tuto uše u tohto. Počkaj, ja si nevyberiem. Ja si toto vyberiem. Toto musíš plať. Ja nemám roboci. A mňa už to poslal. Innocent. Nebudeme hovoriť, čo sme. Innocent, to je to. Však ten, čo uteká, schováva sa. No to. Takže sa schovávaj. A kde si? Yes. Neviem si nikde schovať.
Ja sa zabrala. Lásčo, kde si? Ty si tiež inocent? No, nie je to úplne tak isté. Tiež som inocent, alebo nie som. Nie si inocent? Som. Nejako tebe neviem, že kde... Pozor! Oni idú. Kamo, ja neviem zabíjať. Hej, aha. Ty nie si inocent. Ty si nesnažil. Ja som... No, on vyhral, lebo ja som bol murder. Ty si mňa chcel zabiť? Áno, chcel. Ale nešlo mi to. Šéf teba zabil. Ja mu bylo to ťažké, ja som nevedela, ako sa zabíja. Ale nie je veľmi nepríjemné vidieť svojho frenda, že ho zabil. Alebo seba. Nie je to Ja príjemné. som tebe na hlave stojím. Ďakujem veľmi pekne. Ty si mne tiež v tej hre na hlave stál. Dá, ďakujem. To bolo takto kedysi taká pláž a to bolo takto ľudia, ja som tam vždycky vyliezol a tancoval. Zlo. Kurva. Šerif. Nebudeme hovoriť svoje Elnerovi. Ja som inocent, teda, no. Ja teba zabijem. Lebo ja som šéf, ja zabijem docentov. Docentov, hej. Iba musím si skôr píš, a ako zabíjať? Cítiš a strelíš. Stisnúť? Poďte. To čo bolo? Zabil nejaký. Kto? Aha, už ju vidím. A ty si kde umrel? Aha, v tejto miestnosti niekde, že? No, v tejto niekde. Tam som išiel a tam bola nejaká dievča, ja som Aha, tu. jej streliť. Ale ona mňa rýchlejšie. Áno, ona mňa zabila. Áno, zabila ma. Poďme do radšej. Ideme do Ors. Dobre. Je ťažké strieľať. Áno. A v dole sa to iba utekáš radšej. Ja budem všetky koiny zbierať. Dobre, dáme Doors. Ja si sám prihlásim. Ty sa prihlásim. Tak, ozveme sa, keď budeme. No, Sme tu už a... ja teba nevidím. Tu som, Peťo. Tuto. U Takto. mňa sa zalegala hra. Aj u mňa. Tu som pri tebe. Ja nemôžem ani priblížiť viac ako ku hlave. No, ideme si zahrať Doors. U mňa noby. Tak, poď, ideme. Počkaj, mne to nereaguje na koniec. Skoro musím šipkami to je najhoršie, čo existuje. Kde si? Nevidím ťa som. Tuto. Vidím. Kde tu máme ísť? Poďme k tomu. Tuto. Kde sú dve? U mňa dalo nejakú hlúposť. Kde si? Daj ten krížik hore tam. Zatiaľ mi to dalo. No, kde si? Tuto ja som. Kde? Mne teraz si prebehol? Aha, ty si, som za tebou. Tuto, aha. Vidím. Poď. Sám do Doors. A teraz čakaj, Yes. Lost. Moje obľúbené miesto. To. Idem sa napiť. Ja Doors som nikdy moc dobre nehral. Ja dostanem vyťahu. Počuješ? Ideme a vykopneme. Vykopol nás to. Tak čo tu máme robiť?
Ale toto si pamätám túto časť, tu sme mali niečo. Ja zodrežil. Zazvonil som. Jezu! Ty nás toho. Otvoríme. A tu sú peniaze. Mám kľúč. Neviem, no. Buď ma to ja spolupráci, ako u mňa, ja budem si to srdce, nie je to speciálne kombinácie, ja ich nemám. Aj tam. Aha, to je auto, tuto mám. Počkaj, toto sme. Našiel som máme. Otvoril som to. Ja som to ráš. Nie, to bol ten switch. A teraz stolíka, pozerajme, stolíka. Skriňa! Tieto skrine nie sú len tak. Potom Neviem, to viem. Na to, aby sa skrývať od Jaša a Musa ešte nejakých tých duchov. Ale o chvíľu bude 22 a potom bude ten. Kde je? Počkaj, sú pujky. Ja sem najdem, iba nemôžem dať. Máme. Máme na. Proste koniec. Ja som sa schoval pod posteľ. Tak poď, ideme. A tuto teraz neviem, že tam sú dvere. 0007. Lebo tuto nás môže napadnúť duch, keď sme dvere dali. O chvíľku bude až. Musí sa rýchlo schovať do skôr. Peňažky. Nemáme ho. O chvíľku. Idem hore. O chvíľu bude červená izba. Peniaze. Šušlík, môj. Môj. No. Naboj. Si to zobrám. Nemôžem si to zobrať. Ani ja. Teraz si iba... Aha. A toto je čo za obraz? Vieš mi preložiť z angličtiny, lebo tam je na anglickom. Tam musí byť E. Vidíš, tam je oko a E. Stisni na to E. A teraz tam je po anglicky niečo napísané. This is painting, takže toto je malované nejakým typkom. To aj tak som vedel. Aj bez tvojej pomoci. Odkud by mal byť, vidieš? Ráž vole, s nudom. No, áno, to nie sú najlepšie nazvanie týchto duchov. Môj duchov. To má Toto je zráž. čo? Toto je čo? Kde vidíš? Obraz nejaký. Diddyho. Diddyho obraz. Oni, maj. Nič. Není tam nic. Aj tak tam nič nebolo. Tomato, toto je nejaký Tomato of Doom. Pardon. Opa, moje. Ja som tu toľko máme naše. 135 peňazí. A teraz ideš. No schomo, to skúti. No už ti daj tak. Neviem. Ale teraz mi iba jedno, i teraz tam nemám to. To je switch. Proszę. Aha, ja aha. Nigdy raczej nie chcę zaś robić.
Ja nie mogę znowu patrzeć. Ja możem to skrývať. Poczujesz? Zobaczam. No, wszystko to jest skryć. On ciebie da po głowie. Uciekajmy, jaki masz skryć, nie ma po głowie. Kam? Dujcie. A nie, to też mało boli, bo to nie wyjdzie. No, tu znowu. O, duch nas się straszy zapisać. Poczuł si? Mhm. Poczekaj. A no, on cię on I see you. O! To musisz rychło sam na niego pozreć, kiedy poczujesz ps. Kiedy poczujesz psy, tak samo musisz rychło na niego pozreć. To on to je... Poczuł si? Mhm. No, a musisz się na niego pozreć, a on odejdzie. On odbiwa w ciemnych izbach. Monotum. No zazmierz... Co je to? Zazmij notebook laga. Co to? Nie wiem, no, ja idę... Nie wiem, ja nie wiem, czy odwlada. O, no to zaczęło, teraz musimy wybrać główne drzwi. Chodź do drugich drzwi. Ale nie, nasze są sprawy na raz. Okej. Chyba teraz musimy znaleźć taką specjalną wentylację, a tam... O, widzisz? Na. Hola. C. O, u mnie musi być C. A teraz trzeba iść do domu. A, ty się już wykopał bez mojej pomocy. A teraz widzisz tu to? A teraz następnie. Nie musisz wiecznie do rzece. Albo nie wiesz, że jaką u ciebie tam je. A to on to... Ja on to straci, mamam. Ale kiedy zomremy, to będzie speedrun. Kiedy zomremy, tak idziemy znowu. Ale realnie, kiedy zomrzesz, tak wszystkie levely są znowu. Mhm. No kiedy Chodź, nie idziemy. masz Robloxy. A ty wiesz, jaki u mnie je bałem. To co było? A ja Jaki czerny. Ja sam wybrał złe dwere. Muszę są poczytać dwere, ja sam wybrał złe dwere. Ja sam na jedno wybrał złe dwere, ja wiem. Dusza trzeba minule dwere, to musimy jeszcze poczytać dwere. Uda mi zdrowie, wszystko, kiedy mi jeszcze ten to ps. Dam tak już szą wszystko. Je, tak 19, musimy poczytać dwerę. O, to teraz będzie ten... Raz. Poczuł sam pst. Ja czyli lewałem wysoki się, ale nic nie widzi. Ania. Jest scream. Ale teraz tu będzie ten pocięty z kanalizacji. Chodźmy Nie, to równo. musisz złapać to. Chodzimy równo. O, szuflik, widzisz? Gdzie? Na, takie. Igor jeden. No jak się na mnie kukał, hej. Ahoj! A nie widzi nic more. Ania. Zawsze poczuł psy. Ja. A on pomniejszy. mnie zabił. Zabił cię. A no. No wszystko. Hello. Poczekaj, mnie nie się ukazuje poza... Hello. Hello, dzieci. I dead you scream. Komu? Mnie to nie się wypisuje niejaki Mesjac. Dobra, ja... Przytuć baterię, u mnie sobie notebook i wybija wszystko. To teraz i było posłane wideo, to teraz i już będzie koniec wideo, bo u mnie się zaczyna wideo. Dobra, Ludzie, idziemy kończyć. Tak. Czaucie. Druga czas będzie od 2 godziny. O 2 godziny będzie druga czas. To płynę Cieszcie się, a to ciao. nie może stać na